Zdravím všetkých, dneska tu máme nový vlog. Po 100 rokoch, ale máme to tu. Boha aj s mačkou, čo si zvalil, Miky? Svietím tu, kurva, nevidno. Ty malý hajzel. Čo robíš problémy? Išiel som vám povedať, že čo bude v dnešnom vlogu, ale zjavne takéto random veci, ako jak to, že mám kocúra. Neviem, či to niekto vie. Kto pozerá Instagram, follow na Instagram. Sa nevolám, že Leporis Fit Official, sa volám, že Leporis. Trošku zmena z fitness, teraz také všetko točím. Máš také šťastie, že si toto nerozbil, ty hajzel. Jak si sa tam vôbec dostal? Vyskočil tu, Spider-Man. Poď sem na video. Ukáž sa do kamery. Toto je Miky. No, takže v jednoduchosti, čo sa stalo? Vlastne nič. Teraz budem točiť, že weekly vlogy, takže toto je deň pondelok, hej. A budeme točiť, že čo robím celý týždeň. Sám neviem, čo sa bude diať, pravdepodobne bude škola, fitko, musím začať zase, lebo som aj fitko flakal a tak. Ideme grind, chápeš? Jo. Vidíme tu bordel. Takže ideme popratať, ale ešte predtým vám ukážem, čo napríklad robím, keď stanem ráno, hej. Momentálne robím, že v kuse e-maily, iCloudy. A prečo ich robím? Kto vie, tak akože som tvárou TicketWave. Kto nevie, tak neviem, kde žijete, v akom svete, hej. Máme skupinu na reselovanie lístkov. Na čo potrebujem ten e-maily? Aby som mohol robiť sign-upy. Prečo chcem robiť sign-upy? Aby som mohol vyhrať kódy. Prečo chcem vyhrať kódy? No buď, že by si mohol nakupovať lístky. Niektoré podujatia proste musíš mať kód, že by si vôbec mohol nakupovať dačo. Alebo tie kódy predáš a easy love. Takže vám sneak peek, hej, tajné informácie. Je tu tma, ale zuby. A dobre. Lepšie ako predtým, ne? Máme sign-upy, hej, a ja som robil teraz, no na Shawn Mendesa som spravil iba pár, ale na Oasis, napríklad Oasis, hej, a prečo? Lebo kódy, keď vyhráš, no tak jeden stojí 200-300 eur. Zarobené. Ja som zrobil takých okolo 250 sign-upov, nevyhrám ani jeden kód, poviem najebaný. Aký dnešný plán? Idem popratať, že by frajerka videla, že prátam, alebo keď to zdokumentujem na video, tak budú všetci, že wow, to je ale husband materiál. Ideme na to. Timelapse. Wow. Neviem, či ste si všimli, ale na TikToku som bol strašne aktívny posledný mesiac a bolo to vidno, kámo, nejaký za mesiac som mal nejaké 4 milióny views dokopy, takže viem to tak, že nepotrebujem ísť do obchodu, ale potrebujem ísť na čerstvý tuch, takže si idem dať čo len tak kúpiť. Toto je môj skúter, keď ako zajímalo, hej. Na tom tu akože brázdim Bratislavu. Pani za 5-ku? Pojete? Pojete za 5-ku? No koho tu nestretnem? Idem točím vlogsy, nie, všetko a zrazu, že moja frajerka. Aj vy stretávate random frajerku v meste? Kam ideš? Do obchodu. Dáš dole, teraz som vyprala. To je moja, ja som ukradol. Táto mikinu, keď povedzte mi vy, keď ukradnem mikinu, je moja, ne? Lebo som ju ukradol. Skúter po Bratislave je 1000-krát lepšie, jak auto. S tým zaparkuješ všade, všade sa proste obkáš, keď je nejaká kolóna, alebo hoci čo, vybavené. Takže už začína byť zima, takže už ho asi pošlem na východ, zrekonštruovať. Ešte týždeň na ňom pochodím. To je krásne počasie. A nie do piči, keď padá ty kokos, fúka vietor. Nechápem fakt tých ľudí, čo povedia, že leto fuj. Krásne popratané, fúha. Ešte raz zopakujte. Najšikovnejší muž. Wow. Čo robíš? Vývar. Aj mne? S Paťou je to momentálne ťažké, lebo je v príprave. Včera som jej nakúpil veci na vývar, spravil som jej vývar. A z toho vývaru som nemohol ani lyžičku, lebo ona to má presne napočítané. Život. Teraz vám dať čo ukážem, hej, že prekvapko. Dal som prihlášku na Erasmus do Tajska. Tak mi už prišlo, že ďakujeme, vašu prihlášku prijali a zaradíme do výberového procesu, ktorý bude, že o týždeň, takže uvidíme. Keď ma zoberú, tak to bude, že brutal content, milión každý deň videí, TikTokov, všetko, lebo ak som ísť do Tajska už tak dlho, a keď som videl, že tam sa dá ísť na Erasmus, a že Takže tak, dúfam, že ma zoberú, lebo známky no nemám najlepšie, nebudem si klamať, ale zase je to, že bez grantu, mimo Európy, že všetko si vybavuje sám. Takže mohlo by to byť také, že mohli by ma zobrať, že sa nebude hlasiť veľa ľudí. Teraz sme v škole, prestavečka. Tu máme Michalovskú smotánku. To je tzv. Michalovskí podnikatelia. Spravíme reklamu TicketWave. Čo hovoríš na TicketWave?
Bombová skupina, joinite všetci. A kto ti ukázal tú skupinu? Koľko si mi dal za to peniazy, že teraz zarábaš 1000? Je to koľko ti dneska piklo? Nepoviem. Nepovieš, piklo len jeden. Hajzel. To je moja škola, hej, ekonomická univerzita. Nebudem tu veľa točiť, čo budem sa povedz nám nejaký vtip. To je bol dobrý. Či chceli vedieť, že ako sa robia bielkoviny, kúpite salámu. A no, je tam zadzigáte celé tieto. Toto, hej. Dobrá lyžička, ukáž lyžičku. Ukážem. Čau, žije v Azii. Tak doraz si tak kikne na hlavu, že bude spokojný. Hej? Hej. Si zadziganý celý. Ja som. Tom? Ja nie, sorry, to je brada, sorry. Čo to? Plnofúk myslíš? Kurva, stal som defekt. Jak som včera hovoril, že po piči, hej. Skútrik, všetko. No, tak hneď na to sa to všetko dodzigalo. Išiel som zo školy a zrazu cítim, že tak čudne ide. Potom som na semaforoch, zrazu pridám, bum, šmykne ma zadné koleso a že kurva. A zrazu mi ide skúter tak, že ja že no, dačo je v piči. Keď som to tak s tým sa dojebal eurovej a že well, nechám to tam, však tam aj to možno nikto neujebe. No, nikto to neujebal našťastie, hej. Mám na PZPčko, ne? Že či mi to vedia odtiahnuť, kokoti. Zistil som, že hej. Tak ja som si poriešil, že mi to ďalší deň na 8 budem pri eurovej, nie, ešte príde Gaďo, odtiahne do servisu a všetko spravíme. No, keď to bolo také easy, ak sa to zdá, ne? Ja som v šoku, že spím, fajn, som rozvajčený, ne? A situácia taká, aká sa nastala, 7 hodín do piči, no sa bude budík, nie? 2 smeškárne hovoria, čo sa deje? Naspäť, ne? No, však na 7 sme dohodnutí, ne? Akože toto, ja hovorím, ty jebe, špianý, na 8. No, a dojdeme tam, vyložíme skúter, a ja že, no, potreboval by som defekt, nie, to praviť na skútri, a on že, my toto nerobíme, neopravíme defekty na skútri, a že, nervy vo mne, žila mi prasklo, všetko. Choďte do ďalšieho servisu, 3 km staja, oni tam robia. Dojdem tam. To sa samozrejme nestalo. Zatvorené. Na to idem do Mekača, ne? Idem naspäť. Prídem tam, 9. otvorené. No, chcem vám praviť defekt. My toto tu nerobíme. A ja, že ty kokot, tak vám to jebe? Ty by mi povedal predtým, že však tam chod, tam ti to opravia. A ja, že... Ja iba, že... Ďakujem, dovidenia. Normálne, najradšej by som prišiel a aj vidličku do rici štúril, tý kakát. Ale prišiel mi balíček pre Mikyho, čo som vám vydal nejaké pičoviny, takže si to ideme rozbaliť. Ale nie, proste sú to veci, ktoré tak neovplyvním, takže nemôžem sa na tom nervovať. A to stále tak v mojom živote je, že furt keď sa mi dá človek, sa mi dojebuje jeden čas, potom 3-krát lepšie proste, potom vieš. Takže ja čakám, že doraz vyhrám športku alebo čo také a všetko bude pohode. Unboxing! Čo tu máme prvé? Toto je pištoľ, ktorá akože strieľa také plišové loptičky. Možno si poviete, že je to úplne zbytočná vec. A možno máte pravdu. Niky, ty hajzel, kde si? Pozeraj. Tam je? Ja tu strelím, hej? A už beží. A už to má. Pozerajte. Toto je obleček pre Mikyho. A bude vyzerať jak policajt. Dobre, tak bojoval som s tým. A absolútne si to nechce dať na seba, hajzel. Na čo sa ti to kúpil? Toto je loptička automatická, čo by sa mala hýbať akože sama. To samo hýbe. Kurá, to je ešte väčší bordel jak štera. A videli ste, že štera som prato. Proste, tu ja neviem, jak sa spraví bordel za sekundu. Dobre, toto nemusím ani skúšať. Toto je, že mohol chodiť som z ním vonku na prechádzky, obojok. Ešte tam taký obojok, a čo je vlastne motýlik, ale podľa mňa tiež si to nebude chcieť dať, hajzel. Konec holu! Idem spať. Idem otrénovať typkov, zubárov. Dobre, ne? Zuby z Turecka a trénujem zubárov. Akože nič nestíham, v škole som nič netočil do piči, celý deň som bol tam, ty kokot. Dojebaný som, dneska žijem iba na kofeíne. Well, tak to dám. Ponáhľam sa do fitka, potom sa ponáhľam na futbal, potom dneska hrá Slova, ne? Isto prejebe. A idem z futbalu, samozrejme, že 4-0 prejebalo, ne? Jak sa to volá? Slovan. Tam som nič netočil, plná kršma bola. Aj sme človečne, sám som prejebal. Ale potom som vyhral proti Danielovi šachy, lebo on je tupý debil. Idem sa fajne
To je na dnes všetko. Je tu nový deň, raniejočky, dorazujem chytať lístky asi. Šalené. Paťa príde proste zo školy. Prvá vec, ja umývam riadne, lebo proste najlepší frajer som. A toto tak nájdem. To čo je? To čo je toto? Ja som zmokla. Miky spí. Kaž nám, ako sa cítiš vo fitku. To je najlepšia zmrzlina na svete, hej? Jaké bolo moje vnútri dnes vo fitku, hej, keď som tých kokotov videla sa na mňa lepiť. Bolesť, krv, hneď, pod, hak, spod, headshot, shot, sila, strach, hrak, šok, pad, spod, kráľ, strop. Strašné nervy som mala. Je tá rána, privítaj kráľa. Dobre, viete čo teraz robím? Viete, chce ísť do Zakopaného, hej? A ja som myslel, však som influencer. Tak skúsim napísať e-mail, či náhodou nech sa ju, že dáme nám free pobyt. A ja natočím dajaký nextava, dajaký reelska. Skúsime to využiť. Keď to nevidie, tak to budem musieť zaplatiť obyček, ale tak sa hovorí. Kto neskúsi, nevyhrá. Asi tak sa nehovorí, ale tak. Ty kaka, to že mám vlastne jak buzerant. Idem do Lidlu, ako najlepší frajer, proste idem platiť na nákup. Potom ideme hneď na Jokera s Paťou do kina. A po Jokerovi hneď idem trénovať typkov. Busy. V kine ideme na Jokera. Bude to dobre? Nie je to dobre. Rovno zo školy, tu a potom cvičiť. Je tu nový deň, ale je tu novú pičovinu, neviem, či som vám to ešte ukazoval. Toto tu je na 12 litrov energetiaku, si z toho spravíš. Akože úlet. Normálne, keď si z toho spravíš jednu dávku, hej, tak 230 ml alebo 300, tak máš, alebo 500, tak máš normálny energetiak 150 mg, 160. Ja som trošku tam zajebal, hej, akože väčšie dávky a cítim to, takže točil som o tom TikTok, takže vidím, či teraz bude nový TikTok trend, že ľudia si toto budú kupovať, lebo akože stojí to 2,50 TikTok a spravíš z toho 12 litrov energetiaku. Takže pre cheap gym ratov, studentov, kamo, to budú vo veľkom nakupovať. Chytilo ma hrdlo, lebo do pičí Paťa chorá, Daňo chorý v škole, ty kokos, a už chytím ja hrdlo. Dúfam, že nebudem chorý. Ráno, choriatka. Ja na piču ráno, som sa zobil, som myslel, že zomriem. Samozrejme, že moje predpovede sa potvrdili a som chorý ako kokot. A zomieram. Taký je život. Kopitač na krv, ráno som sa zobil, som myslel, že nejdel rozprávať, prehltať, nič som nevedel. A potom si povedal, že som Superman. A už som si dal tabletku, čaj a už to je lepšie, ale furt je to na piču. Takže musím si skúpiť niečo na zápal kože. Hrdla. A idem kúkať z Netflix. Najlepšia ináč vec, hej, Xiaomi projektor. Obrovské kino, vybavené. Kúknite na Mikyho, jak špí. Jak človek. S Mikym sme na veteríne, ide sa preočkovať. Nie, povedz. Ale vyzerá, že má strach. Už sme doočkovaní, nie? Keď takto rozmýšľa, že si zoberie mačku, hej, že si kúpi. Že, však to nebude až toľko roboty, kúpi si jedlo a toto. Ale piču. Keď už 1000 eur som nevinul na tú mačku, to ani neviem, ty kokos. Jedno očkovanie pred mesiacom, 50 eur či 60, teraz ďalšie 50 eur. A žere to ako koň, hráčky, somariny. Extra. Miky, ty buzerant. Rozhodol som sa, že dám všetku poslednú energiu a idem do Lidlu kúpiť ten Monte, čo má chutiť jak Monte, ten puding. Keď tam závne budú mať tú pičín, ako na cigan. Teraz hodnotenie na TikTok. Akože brutál. Tak 7, 8, 10 by som tomu dal. Fakt to chutí jak Monte. Fakt. Idem na futbalík. Uvidím, či to bude dobre, či nie, keď to bude nová, poviem do piče s tam, akože nechcem nič, ale Naked Bananas, potom týmto Plaza Boys. Im to nejde ani kokos. Prehrávajú 5-1 zatiaľ. Tam ich ničia, ty vole, Zajo zajebal nožničky, brutálne Brno, ale dal aj gól. Potom Luka Brasi to isté, ty kokot zajebal najväčší púpek, ale gól zajebal hneď prvý. Neviem, no kámo, ja by som išiel ich rozbiť takú hru, ty kokot. Možno o rok, keď budem slavnejší. Akože veľa ľudí tu nie je, čakal, že to bude viacej vypradané. Kus marketing nefunguje. Nebol hore, ani pamätám. Už je nedeľa, budem točiť tak asi od pondelka do soboty vlogy a nedeľu to strihať. Takže tam ešte raz som sa budol dať ukončenie. Takže toto je ukončenie. Ešte raz, ty koko, som išiel skôr, jak som hovoril. A ešte to otočili divajčaci. A nakoniec vyhral Luka Brasi a spol. Brutál. Ja teraz do fitka. A s týmto sa lúčim. Dajte follow, či odber, aj like, aj koment napíšte. A tak.